To je tá práva vec, ale mne to už je jedno, lebo kto by ma náhodou nepoznal, no možno veľa z vás ma nepozná. Ja som taký typ, ktorý sa väčšinou pre každú blbosť nasiera. A táto, ako som počul, tak táto hra je o tom, aby ti to proste malo urobiť nervy, alebo ja neviem, a ja fakt nervy teraz mať nepotrebujem. Takže what? To je hrozné. Ľudia, však ja som sa teraz ťahol a už robím rage. Ty kokšo. Môj bože. What the heck? Ty vogo, to som zandal. Tak už nie. Ja maximálne, kde som sa dostal na druhé kolo. Takže tak. Ak sa ti takéto videa páčia, tak zanechajme tu aspoň 20 lajkov, kým si nevybijem všetky nervy. Každopádne, keď sa vám takéto videa páčia, tak dajte like a odber, sledujte aj náš duo kanál s Brunom, dajte mu odber a budete mať na jeho kanál, aj na ten kanál, do ktorého natáčame spolu, budete mať odkaz dole v popisku. A teraz sa idem sústrediť na hru, bo som sa teda nesústredil. Môj bože. Ľudia, však prečo mi to táto hra robí? Čo som komu robil, že som musím takto dávať? Ja mám nápad. Ja poznám toto. A to je tak, že keď zdochnem, že všade, kde budem skákať, tak sa mi tam dá tento zelený bod a ono sa mi to tak tam natrénuje. Aspoň si to natrénujem, že proste budem proste takto. OK. Dobre, toto poznám. Raz som natáčal video o tomto, že som si to stiahol, sa mi zdá, ale ja som si to stiahol, že to budem natáčať, ale som vymazal to video ľudia. Takže tak, nič moc. Je to tam preč. Mne to je znova. To nedošlo, Markusy. Áno, ľudia, sú to veľa reklam a ja to nemám ako zrušiť, lebo to neviem zostriať. Mňam bobík. Chudí ti, zlatíčko. Fuj. Si hnusná. Teda čo? Keď bomby teraz. Teraz nás nič neodradí od toho, aby som vyhral tento level. A pozerajte, idem byť PRO. Nie, ľudia, nehrávam to. Ja som to fakt teraz stiahol. Možno vám k tomu dám nejakú fotku neskôr, aby ste mi verili, že som si to stiahoval. Neviem, a ukážem vám pri tom aj dátum. Alebo ja neviem, ako vám to mám ukázať, že to je real. Pozerajte, ľudia, kde som sa dostal. Som šikovný. Ja vám vravím, že teraz ma nezabije ani mucha. No, mucha ťa nezabije nikdy, ale proste ma nič nezabije teraz. Damn. Tak, hotovo. Naďalej som sa dostal sem. Takže, OK. Tuto je už to peklo, alebo čo to, ako to mám nazvať? Nie. New Best 60, OK. Ale viem ako na to, už viem ako na to. Ako na to, ty vole, sa lasí. Ja to nedávam. Ja to fakt nedám. Potom tom budem musieť ísť na terapiu a nejakú mozgových buniek, alebo ja neviem, fakt. Ak máte nejaké rady, alebo dačo také, o čom neviem, tak mi napíšte do komentárov. A taktiež mi napíšte, ako sa na shortoch dáva také veci, že môžem spomenúť nejaké video alebo nejaký short. Viem, že tu musím dačo overiť, ale proste neviem čo, som to nepozerala. To mi to prosím napíšte, ja neviem, kde sa to ani pozerá. Takže tak.
Mohol som nevyskočiť, ja som dedeš. Nie, to nemyslíš vážne. Už. Ja to nedávam, ja chcípnu. Ľudia, keby ste náhodou nevedeli, tak každý deň vydávam jedno video a jeden short. Takže tak. Dobre. Ak sa mi niekedy nepodarí, že by som mal nejaký krúžok, alebo tréning, alebo tak proste nevidím. Ak nebudem takto stíhať, tak buď vidie jedno video, alebo jeden short, len aby ste vedeli, čo vám vravím, hej. Takže tak. Keby ste náhodou si mysleli, že som prestal natáčať, alebo nie. Ja jediný môj cieľ, prečo som začal natáčať na YouTube, je, že chcem mať 1000 odberateľov. Viem, že to nedáme, ale ja musím si veriť. Takže preto tak často natáčam. Ja, to je dobré. Každopádne ľudia, tu som tak, kde chcípol. Čo? To nemyslíš vážne? Ale tak o 3% lepšie, alebo neviem, čo to znamená. Napíšte mi to do komentárov. Ňam, bobík. Ňam, bobík. Ňam, bobík. Ňam, bobík. Fuj, bobíček, daj mi svoj. Chápete ma? Ňam, bobík. Ňam, bobík. Ja nemôžem vidieť už ani jednotlivo, ja som sa teraz tak prejdol. No, to je jedno. Každopádne, ak teraz vidíte toto video nejako ráno, tak asi nie ste v škole. Alebo možno ste v škole, ale tak. Lebo ja to vydám zajtra o 6. No, nie o 6, ale o 7 by to malo výjsť. No, ako ja to vydám o 7 ľudia, ale vám sa to bude ešte renderovať takú pol hodinu, takže tak. Ešte jedno umrtie a ukončím video. Tak čaute ľudia a ak sa vám takéto videa páčia, dajte 17 lajkov, aj odber mi dajte, my sa vidíme pri ďalšom videu, sledujte Bruna a náš spoločný kanál, odkaz budete mať v popisku. Tak